máme jednu obrovskú výhodu. Máme svojich regionálnych priateľov alebo aj známych a zo zhodou okolností aj sú vo vysokých pozíciách v štáte. Ja som bol pri rozhovore Vila Záhorčáka ako bývalého primátora Michaloviec, ktorý je dnes krajský predseda Smeru a zároveň je aj poslanec Národnej rady, môj kolega z parlamentu, z koalície, ale bol pri ňom samozrejme aj predseda parlamentu Rišo Raši, ktorý je Košičan, tvrdý východňar, ktorý naozaj je za rozvoj regiónu Zemplína, ale aj Matúš Šutaj-Eštok je z okresu Michalovce, náš predseda strany Hlas a minister vnútra, ktorí jednoznačne sa zhodli, všetci traja. Samozrejme, ja som k tomu ako člen výboru pre životné prostredie a hospodárstvo povedal jednoznačne, že ideme do toho a ideme spriechodniť naozaj tie procesy, aby boli čím skôr a aby sa podarilo dotiahnuť diaľnicu naozaj na Zemplín.